Dobre. Dobre, super. Tak, dobrý deň. Verím, že zvuk aj obraz je fajn. A vítam vás pri webinári spoločnosti Codis Slovensko. Dnes sa k nám pridali aj ctení zákazníci našich partnerov a priateľov zo spoločnosti Codis z Českej republiky. Dnes sme tu teda takto pekne bratsky obe krajiny, nielen Slovensko, ale aj Česká republika. Naši českí partneri s nami okrem iného spolupracujú aj v oblasti evidencie a inventarizácie majetku prostredníctvom svojich certifikovaných obchodných aj technických konzultantov. Ak budete mať teda po webinári dodatočné otázky, tak ich prosím smerujte podľa toho, v ktorej krajine sa nachádzate, nie aktuálne, ale myslím vaša spoločnosť, a teda buď Slovensko alebo Česká republika. A ja sa volám Michal Iľaš a v spoločnosti Codis Slovensko pracujem ako konzultant a budem vás sprevádzať našim dnešným virtuálnym stretnutím. Ako moja záloha je tu so mnou aj Robert. Dobrý deň, vítam vás na dnešnom webinári. Mojou dnešnou úlohou bude primárne odpovedať na vaše otázky. Vaše otázky môžete kedykoľvek počas celého webináru pokladať vo webinári. Na pravej strane vašej obrazovky, niekde v tej vyššej časti, máte okienko s bublinkou a vnútri otáznik a môžete položiť akúkoľvek otázku a počas celého webináru sa budem snažiť odpovedať na otázky. Otázky, ktoré nesmiem odpovedať, skúsim odpovedať na konci webináru, prípadne po skončení webináru sa skontaktujeme. Teraz už prenechávam slovo kolegovi Michalovi a želám pekný deň. Vďaka, Robo. Tak viete, ja som chlap, neviem robiť viac vecí naraz, tak dohodli sme sa takto, že ja budem rozprávať a Robert bude na pozadí odpisovať a odpovedať na vaše otázky. Poďme teda priamo k samotnému webináru. Chcete vedieť, ako sa konkrétnej spoločnosti vrátili náklady na majetkový systém už počas prvej inventúry? Zaujíma vás, ako majetok spravujú rôzne popredné spoločnosti, pôsobiace aj v zahraničí? Nie len to, ale aj oveľa viac sa dozviete počas nášho dnešného online stretnutia. A či už ste osoba zodpovedná za správu majetku, alebo ste pracovník vykonávajúci inventúry, alebo ekonomický riaditeľ či konateľ, alebo ste len zvedaví, ako to funguje v iných firmách. Verím, že každý z vás si nájde v nasledujúcich minútach to svoje. Tak poďme na to. Minulý rok sme oslávili 25. výročie ako Codis Slovensko. Čo je však teraz dôležitejšie, máme už v tematike evidencie majetku máme už viac ako 20 rokov skúseností s evidenciou a inventarizáciou majetku. Písal sa konkrétne rok 2000, zapamätajte si toto číslo, kedy sme v Codise vyvinuli našu prvú mobilnú aplikáciu pre inventarizáciu majetku. Počas množstva stretnutí, analýz, konzultácií od zákazníkov počúvame, aké majú ťažkosti pri správe majetku. Nebojte sa, majú ich všetky spoločnosti vo väčšej alebo v menšej miere a hlavne tie, ktoré na evidenciu a inventarizáciu majetku používajú pero a papier, v tom lepšom prípade Excel. Na úvod si pustíme kratučké video. If an asset is not correctly filed in the company's inventory, it's almost like you don't have it there at all. Is that a 3 or a worn 8? Human error is common and a natural eventuality. Čo poviete? Možno ste sa v niektorej z tých vecí našli. A možno to poznáte. Neprehľadnosť, časová náročnosť, náročnosť na zdroje, chybovosť, možný vznik nezrovnalostí, nejasná dohľadateľnosť, stres, chýbajúca história možno. A veľa spoločností sa práve s týmito problémami potýka. A okrem tohto videa na úvod si pustíme aj, teda dám vám kratučku anketu, kde sa vás budem pýtať, akým spôsobom inventarizujete majetok vy.
Teda prosím, odpovedzte, vyberte jednu z možností a možnosti sú pero a papier, čiarový kód, rádiofrekvenčná identifikácia, RFID, alebo majetok dokonca neinventarizujete pre istotu. Anketu by ste mali vidieť u vás už na vašich displejoch alebo monitoroch. Dáme si pár sekúnd, aby sme stihli zozbierať odpovede od vás a potom si aj priamo ukážeme tieto aktuálne výsledky účastníkov tohto webináru. Tak hlasy pekne pribúdajú. Už tu máme takmer 3/4 účastníkov odpovedala. Samozrejme je to anonymizované, ale chceme vidieť, aký je pomer medzi týmito odpovediami. Dobre, posledných pár sekúnd anketu v tejto chvíli uzatváram. Tí, čo chceli hlasovať, hlasovali. A drvivá väčšina z vás to bola, za čo chcem poďakovať. A poďme sa pozrieť na výsledky tejto ankety. Takže o prvenstvo sa bijú pero a papiera čiarový kód. Čiže stále je väčšina spoločností alebo väčšina z vás, ktorí ste tuto dnes účastníci, ktorí na inventarizáciu majetku používajú papier a pero. Sú tu aj takí, ktorí používajú čiarový kód a dokonca aj takí, ktorí používajú RFID. Výborne. Tak už bez ohľadu na to, ktorým spôsobom inventarizujete, verím, že pre každého z vás si tu nájdete to svoje. Tak, čo vieme urobiť s problémami, ktoré sme si tuto v úvode načrtli? Existujú hotové komplexné riešenia, existujú systémy na efektívnu prácu s majetkom, existujú technológie pre rýchlu, presnú a pohodlnú inventúru. Samozrejme, že existujú. Mnohí z vás už aj nejaký systém používajú. Existujú však aj rôzne majetkové moduly informačných systémov. Tie však spravidla nejdú do hĺbky, lebo ich primárnym zameraním nebýva majetok. Preto do tejto hĺbky nejdú a ponúkajú spravidla len čiastočnú funkcionalitu. Z našich skúseností dedikované, a teda riešenia na to určené, avšak stále prispôsobiteľné, potreby správy a evidencie majetku splňajú alebo naplňajú najlepšie. Dosť teórie, poďme do praxe. Spoločnosť ESET zrejme netreba bližšie predstavovať. Je to popredná slovenská IT spoločnosť známa predovšetkým ako priekopník v oblasti antivírusovej ochrany. Majetok už mali označený čiarovým kódom a tento čiarový kód aj využívali pri inventúre. Používali kombináciu rôznych nástrojov interných, a napríklad aj Excelu. Napríklad. Bolo to zdĺhavé, nepresné, chcelo to zmenu. Pôvodné označenie majetku sme zachovali, čo bolo veľké plus pri rýchlosti nasadenia. Čiže pôvodné označenie ešte s 1D čiarovým kódom sme zachovali. Pre nový majetok sme navrhli nové značenie už s 2D čiarovým kódom. Nasadenie systému do 1 mesiaca a hlavným prínosom podstatne rýchlejšie vyhodnotenie inventúry. ESET ako odborník na informačnú bezpečnosť len potvrdzuje to, že pre evidenciu majetku je dôležité mať bezpečný a rokmi overený systém. Ak sa povie Slovnaft, väčšina z nás si predstaví čerpacie stanice. Len na Slovensku ich majú viac ako 250. Nie sú to však len čerpacie stanice, ktoré spravujú. Majetok, ktorého majú približne 100 000 položiek, sme im rozdelili do 3 samostatných databáz. Prvá databáza pre čerpacie stanice, jedna databáza pre administratívnu budovu a jedna databáza pre rafinériu. Hlavný dôvod rozdelenia majetku do samostatných databáz bolo to, aby tento majetok vzájomne, tieto majetkové skupiny, aby si tento majetok vzájomne nevideli. Po skúsenostiach zo Slovenska sa aj partnerská spoločnosť MOL v Českej republike rozhodla implementovať takýto systém pre svoju administratívnu budovu. Na príklade Slovnaftu môžeme dobre vidieť to, že aj keď máte veľmi veľa pobočiek, robustný systém vám priniesie stabilný nástroj na správu majetku všetkých týchto pobočiek. A ďalším na rade je spoločnosť DS Property. Je to správcovská spoločnosť zaoberajúca sa facility managementom, teda správou rôznych zariadení, budov a podobne. Spravujú rôzne potravinárske firmy, kaštieľ s depozitárom historického majetku, futbalovú akadémiu spolu s celým futbalovým klubom a štadiónom.
Tu by som chcel poukázať na značné odlišnosti medzi týmito spravovanými spoločnosťami. Sú rôzne a každá z nich má svoje špecifika. Predstavte si, že spravujete majetok všetkých týchto spoločností a na starosti máte viac ako 50 000 položiek majetku. Bude vám stačiť pero a papier? Alebo v tom inom prípade možno Excel? Nemyslím si. Ako správcovská spoločnosť potrebujete okamžitý prehľad o majetku každej z vašich spravovaných spoločností. Potrebujete efektívne nástroje pre jednoduché presuny a operatívne riadenie a potrebujete pri vykonávaní inventúry spoľahlivý nástroj na rýchlu, presnú, jednoduchú a pohodlnú inventúru. DS Property teraz používa systém, ktorý má dve hlavné časti, a to počítačovú aplikáciu a mobilnú aplikáciu. Počítačovú aplikáciu na priebežnú prácu s majetkom, na tlač etikiet, reporting, vyhľadávanie v histórii, zakladanie a vyraďovanie majetku a podobne. A mobilnú aplikáciu prevažne používanú pre inventúru, kdekoľvek v teréne. Mobilná aplikácia je offline, to znamená, že pokrytie Wi-Fi alebo Bluetooth potrebuje len počas prenosu dát. Na začiatku a na konci inventúry alebo počas synchronizácie dát aj v priebehu inventúry. Počas inventúry samotnej s terminálom môžete chodiť kamkoľvek chcete, môžete inventarizovať vzdialené pobočky, terminál môžete zaslať kuriérom, alebo z ním môže inventúrna komisia cestovať z miesta na miesto a na konci inventúry jednoducho jedným klikom výsledky zosynchronizujete, pokojne aj cez mobilné dáta alebo cez internú sieť. Na príklade DS Property môžeme vidieť, že bez ohľadu na množstvo a rôznorodosť spravovaných spoločností ich môžete spravovať pohodlne z jedného miesta. Nebudem rozprávať len ja, dáme priestor aj vám. Máme tu pre vás nachystané takéto malé prekvapko a teda kvízové otázky. Teraz nás čaká prvá kvízová otázka. Je určená pre všetkých vás účastníkov tohto webinára. Odpovede, ak budete vedieť odpoveď alebo si chcete tipnúť, prosím uveďte do sekcie otázok a odpovedí, ako Robert spomínal, bublinka s otáznikom, tak tam, ak budete vedieť správnu odpoveď, tak ju prosím napíšte. A nebude to samozrejme len tak. Máme tu pre vás takéto malé drobnosti, praktický hrnček, perečko, krytka na webkameru, takéto rôzne maličkosti pre vás. A poďme hneď na otázku samotnú. Čiže ako som povedal, do sekcie otázok, nebudete sa teraz pýtať, ale prosím, použite to ako nástroj pre vašu odpoveď. V ktorom roku spoločnosť Kody Slovensko vyvinula svoju prvú aplikáciu pre inventarizáciu majetku? Tak, ak viete odpoveď, šarmantný asistent Robert to už tam všetko na pozadí sleduje. Robert, máme už správnu odpoveď? Zatiaľ ešte nemáme, chvíľku čakáme. Dobre, čiže máte priestor všetci účastníci. Povedal som to číslo, dokonca som povedal, že si ho aj zapamätajte dnes. Už ťa preruším rovno, Michal. Máme niekoľko odpovedí. Máme tu aj prvú správnu odpoveď a pani Eva. Pani Eva odpovedala správne, rok 2000. Ešte ak môžem poznamenať, Michal, tak prišlo dokopy asi 15 odpovedí a všetky sú správne. Super. Ale prvá bola pani Eva. To znamená, že minimálne 15 ľudí dáva pozor. Dobre, a pribúda to ešte. Dobre, pre tých, ktorí pokúšali šťastie, ale žiaľ to nevyšlo, nebojte sa, ako ste si všimli, bola tam kvízová otázka 1/2, čo značí, že asi bude ešte jedna. Dobre, s pani Evou sa spojíme po ukončení webináru, dohodneme všetky ďalšie formality. Pre kontrolu, áno, aj prezentácia hovorí, že je to rok 2000 a tá sa predsa nemôže nikdy myliť. Poďme ďalej. V hoteli Carlton sme nahradili ich pôvodný systém. Ten síce využíval označenie majetku čiarovým kódom a tento kód potom pri inventúre, no skutočnosť, že aj nejaký systém máte, automaticky neznamená, že tento systém aj naplňa vaše reálne potreby. Etikety pre označovanie majetku boli tuto v Carltone nedostatočne odolné, tak sme ich nahradili odolnými plastovými etiketami.
Systém v Carltone predtým vyžadoval pripojenie do Wi-Fi siete počas inventarizácie. A ak ste inventúru niekedy robili, tak viete, že nie vždy je to možné. A budovať Wi-Fi sieť s pokrytím aj v tých odľahlejších priestoroch vašich prevádzok alebo firiem určite nie je to najefektívnejšie riešenie. Ako som už spomínal pri DS Property, mobilná aplikácia je offline. To znamená, že pokrytie Wi-Fi alebo Bluetooth potrebujete len počas prenosu dát. Každý majetok môže byť zaradený do viacerých fyzických alebo logických členení. Čo to znamená? Logické členenia, predstavte si, že ste špecializovaný pracovník inventarizujúci, povedzme len určitú skupinu, napríklad elektronické zariadenia prislúchajúce určitej sekcii, skupine, osobe alebo rôznej kombinácii takýchto členení. To znamená, vyberiete tú správnu množinu, ktorú chcete inventarizovať a inventarizujete len túto množinu na základe logických členení napríklad. Alebo poďme do fyzických členení a inventarizujete štandardne podľa miestnosti, ako napríklad aj v tomto Carltone. Oskenujete čiarový kód miestnosti alebo hotelovej izby pre jej jednoznačnú identifikáciu a skenujete všetok majetok v rámci konkrétneho umiestnenia. Ak chcete, aby označenie miestnosti nebolo pre vašich zákazníkov rušivé, môžete sa inšpirovať Carltonom, kde etiketu miestnosti umiestnili hore medzi dvere a zárubňu. To znamená, že ak otvoríte dvere, tak ju viete vidieť nad sebou. Kto by sa predsa pri otváraní alebo pri zatváraní dverí pozeral nad seba? Ja teda nie, ale ak niekedy budem ubytovaný v Carltone, určite sa nad seba pozriem. Snáď to bude možné čoskoro. Carlton je dobrým príkladom toho, že aj keď používate systém s čiarovým kódom, nie vždy ho používate efektívne. Ďalším na rade je spoločnosť IDC Holding. Poďme sa pozrieť na chvíľku k ním. Tento názov možno nie je až tak známy a skôr poznáte značky ako Edita, Figaro či Verbena, ak pôjdeme až na úroveň produktov, kto by nepoznal slávne horálky predsa. Hlavne tuto, v tejto našej československej rodine. Spoločnosť IDC Holding je výrobná firma v oblasti potravinárstva, ktorá pred nasadením majetkového systému používala papier a pero. Ich informačný systém je však dnes už prepojený s majetkovým systémom a aktuálne si prenášajú a vymieňajú dáta. Ak hovoríme o prepojeniach, máme hotové konektory na dva konkrétne informačné systémy, a to sú SAP a Navision. Na každý rôzny iný informačný systém sa vieme pripájať cez Everyday API, ktorá beží na princípe alebo na technológii webových služieb a výmeny dát cez webové služby. Zaujímavosťou pri tejto implementácii bol výber vhodného spôsobu na inventarizáciu špeciálnych strojov vo výrobe, ktoré tiež patria do ich majetku. Tieto stroje pracujú vo vysokej teplote a nie je bezpečné sa k ním priblížiť. Pre túto situáciu zákazník používa vhodné odolné etikety mierne s väčším 2D čiarovým kódom a mobilné zariadenia schopné čítať čiarové kódy na veľkú vzdialenosť. Tam sa bavíme o 10+ metroch. Obsluha je tak počas inventúry v bezpečí. Aby ste si také zariadenie vedeli predstaviť, tak je to zariadenie na obrázku úplne vľavo. Máte ho tam aj spredu, aj zo zadu. Nie je to však typické zariadenie pre inventarizáciu majetku. Pre IDC Holding však bolo toto konkrétne zariadenie pre ich potreby správnou voľbou. Čiže používajú toto plus ešte štandardné zariadenie pre nejaký bežný majetok. Zariadenia skôr častejšie používané pre inventarizáciu majetku môžete vidieť na pravej strane, kde v hornej sekcii sú zariadenia na snímanie čiarového kódu, alebo potom v strede sú to zariadenia, ak sa bavíme o RFID inventúre. Je podstatné so zákazníkom prebrať jeho špecifika a navrhnúť okrem overenej softvérovej stránky aj vhodnú hardvérovú časť. My používame odolné a overené mobilné terminály od Zebra Technologies. Označenie majetku ako také je tiež samostatná kapitola. Štandardne využívame odolné plastové etikety Zebra Ultimate, ktoré vydržia večnosť
a sú odolné voči poveternostným vplyvom, voči čisteniu, dezinfekcii, náruživým upratovačkám a všetkému, čo môže majetok pri jeho životnom cykle postretnúť. K dispozícii sú však aj rôzne iné typy etiket, deštrukčné etikety, ktoré sa odlepením znehodnotia, alebo void etikety, ktoré po sebe zanechajú viditeľnú stopu na majetku aj na samotnej etikete, alebo RFID, radiofrekvenčné etikety pre potreby snímania bez priamej viditeľnosti. Ak som začal RFID, už sme tu párkrát tento pojem dnes počuli. RFID, a teda radiofrekvenčná identifikácia, je samostatná téma. Tu poviem len základný rozdiel pre krátkosť času medzi čiarovým kódom a RFID pri identifikácii majetku. Pri čiarovom kóde potrebujete etiketu fyzicky nájsť a oskenovať jej čiarový kód štandardným terminálom s integrovaným snímačom čiarových kódov. Pri RFID nie je potrebná takáto priama viditeľnosť a v závislosti od nastavenia systému a okolitého prostredia viete pomocou špecializovaných mobilných zariadení, ktoré majú takýto reader alebo čítačku RFID tagov, viete takéto majetky identifikovať bez potreby hľadania etikety, teda bez priamej viditeľnosti. Ako sme videli na predchádzajúcom príklade spoločnosti IDC Holding, tak vhodné označenie a čítanie majetku je integrálnou súčasťou celistvého riešenia. A poďme k ďalšiemu zákazníkovi a Národná banka Slovenska. Je to náš dlhoročný zákazník, ktorý svoj majetok už roky spoľahlivo spravuje pomocou majetkového systému. Bežné operácie počas roka vykonáva v počítačovej desktop aplikácii a na inventúru používa mobilnú aplikáciu. Každý rok vykonáva inventúru v centrále, ale aj na svojich 5 expozitúrach po celom Slovensku. Po vykonaní inventúry dáta zo všetkých expozitúr zákazník nahrá do centrálnej aplikácie, kde ich kompletne spracuje. Systém používajú nielen na celkovú inventúru, ale aj na čiastkové inventúry kedykoľvek podľa potreby počas roka. Národná banka Slovenska je dobrým príkladom toho, že výberom overeného a stále vylepšovaného riešenia máte istotu podpory, servisu a funkčnosti takéhoto systému aj v budúcnosti. Pre tých, ktorí čakali na druhú kvízovú otázku, tak tí sa dočkali. Tento čas nadišiel, čiže už vám dobre známym spôsobom cez sekciu otázok a budeme očakávať vaše odpovede. Veríme, že budú správne. A teda druhá kvízová otázka. Ceny ostávajú tie isté, čiže bude to ďalší výherca. Nemáme tu bodovací systém zatiaľ, aby sa to ščítavalo. A teda samotná otázka znie. Čo znamená skratka RFID? Viackrát sme to už dnes povedali, tak prosím, kto vie alebo kto chce, tak sa zapojte. A ja odovzdávam slovo Robertovi. Máme už správnu odpoveď? Ďakujem, Michal. Zatiaľ ešte nemáme, chvíľku čakáme kvôli časovej odozve oproti reálnemu vysielaniu. Takže ešte čakáme a keď je správnu odpoveď, tak hneď poviem. Dobre. RFID dnes to počujeme či pri majetku, alebo aj pri iných riešeniach. Táto technológia je tu už dlhé roky, aj keď sa môže niektorým zdať, že je to nejaká novinka. Dobre, Robert, ideš? Máme prvú správnu odpoveď. Radiofrekvenčná identifikácia, čo je správne, a pani Tatiana odpovedala správne. Super. Tak dve dámy, dve výherkyne pre dnes. Takisto aj s pani Tatianou sa spojíme potom po webinári. Kontrola, áno, radiofrekvenčná identifikácia. Veľmi dobre. Tak keď už sme v tejto tematike radiofrekvenčnej identifikácie, poďme ďalej k spoločnosti Berlin Brands Group. BBG alebo Berlin Brands Group, kedysi malý e-shop s názvom Electronic Star, časom vyrástol do úspešnej e-commerce platformy a stal sa súčasťou holdingu BBG. Ich moderné administratívne priestory boli dokonca nominované na Office roka. Prečo ich dnes spomínam pri téme evidencia správy majetku? Je to dynamická,
a stále rýchlo rastúca firma, hľadajúca pokrokové riešenia, spĺňajúce tie najvyššie požiadavky. O RFID som už krátko hovoril, mali sme tu aj k tomu otázku. Čiže základné porovnanie medzi čiarovým kódom a tzv. RFID tagom, RFID etiketou je, že pri čiarovom kóde potrebujeme priamu viditeľnosť, RFID bez priamej viditeľnosti prostredníctvom rádiových vln. Pri čiarovom kóde viete v jednom momente skenovať alebo čítať jednu etiketu, jeden čiarový kód. Pri RFID v jednom momente alebo v jednej sekunde viete čítať pokojne desiatky až stovky RFID tagov. U BBG sme práve toto zaviedli. Inventarizáciu vykonávajú prostredníctvom RFID technológie. Čo to znamená v praxi? Predstavte si, že prídete do miestnosti, ktorej majetok máte inventarizovať. V ruke máte mobilné zariadenie, ktoré vie snímať aj čiarové kódy, aj RFID tagy. Štandardným spôsobom, a teda čítačkou čiarových kódov, identifikujete miestnosť. Preto čiarovým kódom, aby sme jasne identifikovali cieľene konkrétnu miestnosť, aby nedochádzalo k nejakým neželaným konfliktom. Čiže čiarovým kódom oskenujete etiketu miestnosti, tým ju jednoznačne vyberiete a následne prechádzate do režimu čítania RFID. Stlačíte, držíte spúšť, jedným prechodom miestnosťou za ideálnych podmienok radovo v sekundách alebo v desiatkách sekúnd, v závislosti od veľkosti miestnosti, inventarizujete všetok majetok v miestnosti. Čo poviete? Vedeli by ste si to predstaviť aj u vás? Na príklade Berlin Brands Group vidíme, že komplexný majetkový systém musí vedieť pokryť potreby malého, nenáročného, ale zároveň aj veľkého a náročnejšieho zákazníka. Čo je super, tak stále máte možnosť kombinácie aj čiarového kódu. To znamená, že ak aj si možno nie ste na začiatku istí, že či je RFID pre vás tá správna cesta, viete pokojne začať čiarovým kódom a kedykoľvek prejsť na RFID. Riešenie ako také, systém a aplikácie, databáza, všetko ostáva totožné, čiže jediným rozdielom je možno špecializovanejšie zariadenie, ktoré dokáže skenovať a čítať aj RFID a potom samotné RFID tagy, samotné RFID etikety. Inak systém ostáva totožný. A aby ste sa nemuseli pozerať len na mňa, ako sa tu snažím na stoličke niečo ukazovať a vysvetľovať o RFID, máme pre vás nachystané kratučké video, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Aby ste si lepšie vedeli predstaviť takúto inventúru, kde budeme skenovať primárne RFID, ale aj na určitých miestach čiarový kód. To znamená, že viete takto z jednej aplikácie to pekne kombinovať. Dobre, tak nech sa páči. Tak toto video som videl už viackrát, ale vždy ma to fascinuje, akým jednoduchým spôsobom sa to všetko dá urobiť. Poďme z videa a z RFID inventúry
ďalej. A doteraz som vám stručne opisoval, ako majetok spravujú rôzne popredné spoločnosti. Takýchto spoločností je však o mnoho viac. A to bez ohľadu na to, v akom odvetví či krajine pôsobia. Či sú malé alebo veľké, či sú súkromné alebo štátne, či majú málo alebo veľa majetku. A spoločné majú jedno, a to, že ich majetok je pre nich dôležitý. Kedy ste sa naposledy vy zamysleli nad tým, koľko peňazí máte v majetku? A viete naozaj, kde sa čo nachádza? A ak sa blíži inventúra a máte si predstaviť tie haldy papiera, aké emócie to vo vás vyvoláva? Ak sa stratí dataprojektor, kto je za to zodpovedný? Alebo vám prinášajú tie inventúry skutočný efekt? Alebo niekedy, povedzme si, či ich nerobíme len tak na oko? Vy sami poznáte odpovede na všetky tieto otázky. A ja som vám na začiatku sľúbil, že vám poviem, ako sa reálnej spoločnosti vrátili náklady na majetkový systém už počas prvej inventúry. Ak vás odpoveď stále zaujíma, poďme na to. Ak nie, tak či tak vám to poviem. Ale verte mi, je to zaujímavé. Aby som nezabudol, tak poďme na tento príklad konkrétny. Čiže spoločnosti trvalo pred zavedením majetkového systému týždeň, kým inventarizovali ich majetok. A bolo zainteresovaných, alebo inventúru vykonávalo 120 členov inventarizačných komisí. To znamená, v sumáre im to trvalo takmer 5000 tzv. Človekohodín. Po zavedení inventúra trvala totožný čas, to znamená 1 týždeň. Bolo však potrebný už len 78 členov inventarizačných komisí, a čo znamená niečo málo cez 3000 človekohodín. A predstavuje to rozdiel takmer 1700 človekohodín na jednej jedinej inventúre. Aby sme si tieto čísla vedeli lepšie predstaviť, tak si ich preveďme do bežného časového fondu alebo do mzdy priemerného zamestnanca. Čiže pri priemernej mzde a priemernom časovom fonde zamestnanca to predstavuje úsporu viac ako 9 mesačných miest jedného zamestnanca. To znamená, že náklady na takýto systém boli, ako som už povedal, vrátené nie po, ale počas samotnej inventúry. Ak si spomínate, tak v úvode ste videli kratučké animované video. Toto video však nebolo celé, poďme si ho teraz pozrieť do konca. If an asset is not correctly filed in the company's inventory, it's almost like you don't have it there at all. Is that a 3 or a worn 8? Human error is common and a natural eventuality. This is why we developed the Everyday solution for advanced asset management and effective inventory count. Use the mobile device to check in all your assets quickly and easily using barcodes or RFID. Use the Everyday desktop application to print and tag, insert and edit assets, track various pieces of information about asset status, classification or location, history, and all changes in a smart and cost-effective way. Contact us or find out more about us on our webpage. A naviac už dnes žiaľ nemáme čas. Tento webinár bol zameraný hlavne na zdieľanie skúseností z rôznych odvetví. A náčrt toho, ako môže jeden komplexný systém naplňať rôzne potreby rôznych spoločností. Ak chcete detailnejšie podebatovať o konkrétnejších veciach, napríklad o konkrétnej architektúre takéhoto systému, alebo o možnostiach importu existujúcich dát, alebo prepojenia na váš informačný systém, aké sú možnosti, detailnejšie možnosti označovania majetku, alebo či je pre vás RFID technológia vhodná, alebo aké sú možnosti vyhodnocovania výsledkov inventúry,
Čo s presunutým majetkom a čo so zmenami, ktoré z inventúry vyplynuli? Čo s majetkom, ktorý sa jednoducho nenašiel? A ako vyzerá scenár, keď súbežne inventarizuje majetok viacero inventarizačných skupín použitím viacerých mobilných zariadení? Aké sú možnosti kontroly správnosti údajov získaných inventúrou? Alebo akákoľvek iná otázka alebo situácia, ktorú som dnes nespomenul. Pár hodín po webinári vám príde na vašu e-mailovú adresu, ktorou ste sa registrovali, súhrnný e-mail s kontaktom na nás. A ak ste zo Slovenska, tak oslovte prirodzene slovenský, ak z Čiech, tak český kodis a napíšte nám, dohodneme si súkromné online stretnutie len s konkrétnou spoločnosťou, kde sa vieme zamerať lepšie na vaše konkrétne potreby. Dohodneme si stretnutie na diaľku a prostredníctvom videohovoru vám ukážeme vzorovú inventúru priamo u vás na vašom monitore s odpoveďami na všetky vaše ďalšie otázky. Ďakujem Robertovi, že počas webináru odpovedal na vaše otázky. Stihli sme odpovedať na všetko, Robert? Žiaľ, nestihli na všetko odpovedať. Dosť otázok bolo ohľadom RFID, tak ak mám ešte priestor, tak by som to skúsil takto slovne zhodnotiť. Otázky sa týkali RFID, či už cena, či je RFID použiteľné pre každého, či je možnosť kombinovať RFID etikety s klasickými etiketami. Tak by som odpovedal na tieto tri základné otázky, že RFID, dá sa povedať, že je pre každého. Záleží ale od nejakého testu, od meetingu, ktorý si so zákazníkom dáme, aby sme si odpovedali na základné otázky a porovnali si cenu riešenia, výhody pre zákazníka a na základe takéto stretnutia vyjde naše odporúčanie, či ísť do RFID ako všetok majetok, alebo by sme odporúčili inventarizovať pomocou RFID iba určitý typ majetku. RFID etikety alebo celkové riešenie RFID je drahšie ako v prípade klasických etiket s čiarovým kódom, čiže bez RFID. Keď sa už bavíme o RFID, tak RFID pozostáva zo terminálu na RFID, zo štítkov na RFID a z tlačiarne na RFID. Takéto niečo je, ako som spomínal, vždy na tom osobnom stretnutí a takéhoto zákazníka riešime separátne a dáme zákazníkovi na výber, že toto je naše odporúčanie a ktorou cestou sa vydať. Či je možné skombinovať RFID a klasické etikety, čiže odpoveď je áno. Časť majetku sa môže inventarizovať klasicky pomocou skeneru a časť majetkov môže byť inventarizované pomocou RFID. Ohľadom RFID by sme vedeli rozprávať veľmi dlho. Ak máte teda záujem, ako aj kolega spomínal, tak môžeme si zavolať, môžeme sa samostatný meeting, na ktorom si predstavím a povieme všetko ohľadom RFID. Ešte druhá časť otázok, ktoré som nestiaľ odpovedať, ktorá sa dosť opakovala, bola otázka ohľadom nejakej živej ukážky. Dnešný webinár bol zameraný primárne na to ukázať rozdiely alebo naše skúsenosti u rôznych zákazníkov, s akými problémami sa tí zákazníci potýkali a ako sme to pomocou Everyday vedeli riešiť. Čo sa týka živej ukážky, tak asi 99% prípadov, ak nie 100, tak vždy so zákazníkom sa skontaktujeme, či to je už osobne, alebo to je pomocou nejakého Teamsu, čiže online, a prejdeme si celé fungovanie aj so živou ukážkou fungovania Everyday riešenia. A takéto stretnutia bývajú v závislosti od času zákazníka niekedy na hodinu, hodinu a pol, 2 hodiny. Záleží od množstva otázok a čiže takéto niečo sa nedokázalo vtesnať do nášho webinára. Takže ak máte záujem, tak veľmi radi, či už kolegovia z Česka, alebo my tu na Slovensku, si dohodneme stretnutie online, alebo interne u nás, u vás a prejdeme si celé fungovanie videí. Za mňa tak toľko tie základné otázky, ktoré ešte neboli odpovedané. Ak ešte nejaká náhodou príde, tak buď doodpovedáme, alebo bude to o výstupe, ktorý, ako kolega spomínal, do pár hodín príde e-mailom. Dobre, ďakujem. Super. Ďakujem aj ja za váš čas. Odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám webinár páčil, alebo
by ste na ňom niečo možno radi na budúce zmenili, alebo zaradili viacej cien do kvízu, alebo čokoľvek iné, prosíme o vyplnenie kratučkého dotazníka, ktorý sa vám zobrazí, keď tento webinár zatvoríte. Ak nás sledujete cez internetový prehliadač, tak prosím, nezatvárajte celý prehliadač alebo kartu, ale prosím, ukončite webinár tlačidlom Exit pre ukončenie, aby sa vám tento dotazníček zobrazil. Prajem vám teda ešte príjemný deň a snáď sa čoskoro stretneme aj naživo. Spolu to určite zvládneme, tak sa majte, buďte zdraví a nech sa vám darí. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Alebo nashledanou. Naschle.